Môžem? Ja akože som čakala na ten pokyn. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tak ešte raz, moje meno je Michaela Lukáčová a rada by som vás dneska obohatila, verím, že obohatila, o informácie o kyseline humínovej, ktorá má úžasné blahodárne účinky pre ľudský organizmus a nielen pre ľudský, ako sme už počuli. A je veľmi málo známa na to, ako veľmi nám vie pomôcť. Preto aj názov prednášky je Zázrak zóna prírody. Na začiatku si spravíme taký krátky úvod. Troška sa vám predstavím, ako som sa vlastne k nej dostala. Vysvetlíme si, čo je kyselina humínová, prečo je výnimočná, prečo ju potrebujeme. Pozdielam skúsenosti, aké mám s ňou a prípadne riešenie, aby ste to mali jednoduchšie v prípade, že by to mohlo byť riešenie aj pre vás. A na záver budete mať priestor na otázky. Keď budete mať otázky pomedzi, kľudne ma môžete prerušiť a veľmi rada zodpoviem. Tak. Ešte som sa nechcela dostať sem, ale poviem len v krátkosti o sebe. Vlastne riešila som zdravotný problém ako všetci, ktorí hľadajú alternatívne riešenia, keď ten lekár nie je ten, ktorý vie pomôcť a ktorý nás nasmeruje tým smerom a dá nám tú plnohodnotnú odpoveď a plnohodnotný spôsob, ako porieši to, že nám nie je dobré, že sa necítime dobre, že máme nejaké komplikácie alebo že nás niečo bolí, páli, alebo nám to znepríjemňuje život, tak človek musí pátrať. A dnes tých možností alternatív je strašne veľa. A vlastne to bol aj dôvod u mňa, kde jeden lekár povedal, že no dobre, toto môžeme skúsiť, spravíme vyšetrenie. Vyšetrenie neukázalo nič, čo by nás odrazilo ďalej. A ja som bola z toho smutná, lebo mi povedal, že o pol roka na kontrolu. Dobre, spravili ste mi gastrofibroskopiu, v poriadku, ale čo ďalšie vieme spraviť, aby ste vlastne prišli na tú príčinu. No tak môžeme zopakovať ten test. Ako v poriadku, tak ďalšia sonda o mesiac, nie, to nie je pre mňa vyhovujúce riešenie. Tak potom bolo z druhej strany kolonoskopia, kde zase sa nevyriešilo nič, lebo všetko je v poriadku, žiaden problém nie je. Vidíme sa, o nejaké obdobie môžeme kľudne skontrolovať. Dokonca som dostala zdarma na rok v Procare starostlivosť skrz to vyšetrenie. Takže už potom som si povedala, dobre, tak toto asi nie je tá cesta. A vlastne začala som pátrať ako inak. Bola som sa otestovať prístrojom diagnostickým u alternatívneho pána doktora, ktorý mal síce medicínu vyštudovanú, ale venoval sa tej čínskej medicíne a cez akupunktúrne vody vlastne vyšetroval problémy. Takže ten ma nasmeroval, toto môžeš, toto nemôžeš, toto môžeš, toto nemôžeš a začala vlastne tá moja cesta. A ako som dodržiavala tie pravidlá, lebo keď dávame telu to, čo potrebuje a čo mu prosperuje, tak sa naša energia dvíha. Keď dávame to, čo nepotrebuje a s čím si nevie poradiť, tak ho zaťažujeme, oslabujeme a môže sa tam naviazať ten reťazec ďalších okolností a ťažkostí zdravotných. No a to bola tak tá moja cesta. Ešte som potom hľadala produktovo, ako si pomôcť, alebo posilniť to telo tým, čo mu chýba, keďže tam bola eliminácia potravín. A tu máme vlastne odpoveď, hej, že čo sa tam vlastne dialo. Linus Pauling je dvojnásobný držiteľ Nobelovej ceny. Aj kvôli tomu je to, čo on tvrdí, niečo, čomu môžeme veriť. A tvrdil, lebo už nie je medzi nami, že príčiny všetkých zdravotných ťažkostí máme hľadať v nedostatku minerálov a vitamínov. Veríte tomu? Dáva vám to zmysel? Lebo väčšinou aj... Je to pravda s tými vitamínmi, lebo na základe práve tej tradičnej čínskej medicíny oni tomu veľmi neprikladajú veľký význam. Tým vitamínom, že hovoria, že skôr rozhoduje energia, teplo a správny čas. To je tá správna strava. Hej, že či tá strava obsahuje to, čo všetko má obsahovať, lebo keby obsahovala, tak súhlasím s vami. Ale aktuálne už tiež tá vlastná skúsenosť, kým som vyrastala na dedine, mali sme všetko domáce doma a minimum toho spracovaného. Moje zdravie, môj organizmus fungoval tik
tak ako hodinky všetko v poriadku. Ako náhle som sa dostala do mesta a dostala som sa k tým komerčným zdrojom potravy, hej, kde všetci nakupujeme, tak vlastne sa to potom začalo tiež prejavovať na tom, že aha, neobsahuje to, čo to má obsahovať a viac mi to škodí, ako mi to robí dobre. Takže že beriem, áno, a súhlasím. Stratila som myšlienku, áno. Počas korony sme mali tendenciu riešiť práve tie vitamíny, hej? Lebo všetci na to apelovali, potrebujete doplniť C-čko, zinok, seleniot, D-čko, dávajte si všetci. Ale vlastne to základné tam nešlo, že chcem vysvetliť, a tuto to mám takto krásne znázornené, že naše telo potrebuje, aby vedelo tak efektívne fungovať, keď si to ideme tak zosumarizovať, nejakých 90 prvkov esenciálnej výživy. To znamená, že je tam 60 minerálov, stopových prvkov a mikroelementov. To je vlastne ako základ toho domčeka. Druhý stupienok sú až vitamíny, tretí sú aminokyseliny a štvrtý sú omega-mastné kyseliny. A chcem apelovať na to, že poradie dôležitosti je takéto, ako to ide od spodku. Takže nemôžeme dom stavať od omega-mastných kyselín, lebo žiaľ, keď tam je nedostatok tých spodných schodíkov alebo spodných úrovní, tak automaticky to telo si s tým nevie tak poradiť a môže to byť niekedy záťaž, alebo to môžu byť aj vyhodené peniaze. Pri tých vitamínoch sa to potom potvrdilo, hej, že len užívať tie vitamíny nestačilo na to, aby sa človek cítil dobre, aby tie choroby odzneli. A tu sa ideme teraz zamerať na tie minerály, že odkiaľ ich doplníme, keby sme mali prísť do lekárne a popýtať si, dajte mi selen, zinok a všetky tieto akože základné mangán, fosfor, horčík a všetko toto. Máme, ja neviem, ako Mikuláš, batoh plný a zároveň ako užívať to, tak už nemusíme nič iné, hej? Že toto sa najeme na celý deň a sme vybavení. Takže aby toto nejako fungovalo, farmaceutický priemysel alebo tá regulácia je nastavená tak, že vlastne jeden produkt môže obsahovať 12 zložiek. Takže aj keby niečo vymysleli, čo je akože super, trúper ideálne, tak stále je to len tých 12. A my potrebujeme minimálne tých 60 minerálov. A odpoveď na toto nám dáva ten zázrak, o ktorom chcem dnes rozprávať. Áno? Môžem tým minerálom len takú poznámku, že keď si chcete doplniť horčík cez tabletky, tak potom budete s tým, že no dobre, ale nemôže to byť anorganicky, musí to byť organické, aby sa strebal dobre, ale keď si pozrite všetky tie produkty, tak nenájdete pomaly žiaden, ktorý sú tam rôzne reklamy, že z mŕtvého mora a z neviem akého jazera, ale pritom sa vám dobre nestreba, že vlastne toto asi nie je cesta. Áno, keď to je tá jednozložková záležitosť, ktorá je, áno, takto vygenerovaná. Preto práve tá kyselina humínová je presne ten ako keby veľmi potrebný prvok dnešnej doby, nakoľko každý deň prichádzame do kontaktu s tými toxínmi. Žijeme v spoločnosti, v akej žijeme v meste. Proste premávka je, aká je, nemáme kde parkovať. Takže akože máme to vo vzduchu, máme to vo vode, máme to v tých potravinách a vlastne telo potrebuje nájsť aj spôsob, ako odbúrať tú toxicitu. Robím aj diagnostiku s diagnostickým prístrojom a tam krásne je vidieť, že vlastne ten toxický stres je spôsobený práve týmito všetkými vecami, ktoré do tela nepatria, ale máme to tam. A dnes už nemôžeme povedať, že OK, je to tam, všetci to tam máme a necháme to tak, lebo ono je to niečo také, čo kvasí a potom, keď to vykypí, tak už je veľký problém. Lebo ukladá sa to tam, kde sa to nemá, ukladá sa to do tukových tkaní a potom tie komplikovanejšie problémy sú presne dôsledok toho. Takže sa posunieme ďalej. Ako vlastne vzniká a kde sa k nej vieme dostať. Hej? Že tá kyselina humínová je úžasná vec vyprodukovaná práve prírodou. Hej? Že je to produkt, ktorý vygenerovala príroda spôsobom, že z tých živých rastlín, z tých mikroorganizmov, tou humifikáciou za tie miliardy rokov vygenerovala niečo, čo obsahuje 80 minerálov, stopových prvkov a mikroelementov, ktoré vlastne telu vedia dodať ten základ.
kedysi to bolo súčasťou tej zeleniny, toho ovocia, ako sa to pestovalo, ale aktuálne ten trend, kam ideme a čím sa hnojí, čo všetko sa do toho dáva, tak vlastne postrada to tieto základné živiny, ktoré sú nám prirodzené a je to niečo bio, hej, naše telo je bio, eko a tak ďalej, hej, s týmto môžeme súhlasiť všetci, tak potrebujeme dať do tela presne to, prírodou vytvorené, čo má najlepšiu vstrebateľnosť a potom využitie v tom organizme. Tak ako som spomenula, a nachádza sa aj v zemi. Ešte stále sú tam nejaké oblasti, kde aj tá rašelina a tak ďalej obsahuje tie humíny, ale dobytok sa už nepasie tak na pasienkoch, hej, kde by to vedel pozbierať z tých rastliniek a tak ďalej. Čo je veľmi zaujímavé, s čím sa chcem podeliť, je, že vlastne poľnohospodári kyselinu huminovú poznajú a tí, ktorí si dávajú záležať na to, aby to hnojili tým prírodným, tak toto je to, čo používajú a veľmi, veľmi to vie pomôcť tomu výsledku, hej, že keď už toto príjmame, tak potom už nepotrebujeme to doplňať extra. Rovnako to poznajú veterinári a vlastne aj nie poľnohospodári, ale tí, čo sa zaoberajú živočíšnou výrobou, lebo zvieratá dostávajú huminové kyseliny a aj je to úžasná prevencia proti užívaniu antibiotík, hej, lebo to krásne vie pracovať so zápalom, napravuje to tráviaci proces. Takže, ale to už predbieham. Tu mám presne to, že prečo je vlastne výnimočná. Skrz to, že tie toxíny zovšadiaľ na nás pôsobia, tak ona je geniálna v tom, že dokáže naviazať tie toxíny, ktoré sa do tela dostanú a dokáže ich z tela vylúčiť jednoduchým spôsobom. Nedá sa ňou predávkovať, nakoľko je to prírodná vec a vylúči sa z tela všetko, čo sa má vylúčiť a telo si ureguluje, koľko využije. Hej. Že nie je to ako keď užívate nejaké výživové doplnky z lekárne, kde je tá jedna zložka a potom tam je ten doplnok nejaký, aby to malo, aby to chutilo, hej, aby to malo nejaký tvar, aby to bolo zlepené. Tu je to proste prášok, ktorý môžete si dať na lyžičku, môžete to mať v kapsulke, dávajú to aj do nejakej tekutej podoby, hej, že je to v kvapkách, tam už tá koncentrácia neviem a cenovo tak tiež neviem, ale je to niečo, čo prejde cez to telo, naviaže, čo má naviazať, vylúči to preč, hej. Takže má to veľa benefitných vlastností vlastne pre nás. A ako som vravela, 80 minerálov, mikroelementov, stopových prvkov, takže máme tú bázu, ten základ toho domčeka a na tom vieme budovať. A keď si to dávame pred jedlom, tak vlastne aj z toho jedla, ktoré jeme, vieme lepšie zužitkovať, či sú tam vitamíny, či sú akákoľvek výživa v tom je, tak krásne to vie pracovať s tou kyselinou huminovou a teda využije to telo vo svoj prospech. Krásne podporuje imunitu, lebo ona pracuje v tom čreve a vlastne obnovuje tie tkanivá a teda bunky, detoxikuje na úrovni bunky, hej, že vie vytiahnuť tým, že je to prírodné, krásne to komunikuje s obalom, dostane sa dovnútra, vezme odtiaľ, čo nepotrebuje tá bunka a vylúči to krásne preč. Upravuje trávenie, hej, že vlastne podporuje tú traviacu činnosť, reguluje tvorbu kyseliny a vlastne všetky také tie tráviace ťažkosti. Detoxikáciu som spomenula. A už som medzi tým spomenula aj to, že prečo ju vlastne potrebujeme, keďže vlastne nie každý z nás má tu možnosť bývať na dedine, niekde mimo civilizáciu, kde nie je toľko premávky, nie je toľko chémie, toľko smogu a všetkých týchto záležitostí, v ktorých žijeme bežne v mestách. A teda vypestovať si to, čo obsahuje tieto zložky, napásť si tam dobytok a potom mať užitok z toho dobytka, ako to bývalo kedysi. Takže či to chceme, alebo to nechceme, je na nás, aby sme sa postarali o to, aby sme z tela dostali, čo nám tam nepatrí, čo do ňoho nepatrí a vlastne doplnili tie základné živiny, vďaka ktorým potom vieme pocítiť tú zmenu k lepšiemu. A tu chcem s vami pozdieľať také tie úplne jednoduché veci možno na oko, ale
tá energia, ten pocit, tá pohoda a vlastne to, ako vám to vie zlepšiť kvalitu života, je, myslím, podstatná. Dcerka moja bude mať 10 rokov a minulý rok bola doma. S manželom pracujeme z home office, takže mohla byť doma. Nechávali sme ju pri chorobe doma 2 týždne, aby sa doliečila kvalitne. Ale v podstate z každého mesiaca bola 2 týždne doma, lebo sa to tam točilo v ich triede a všetko to nosila domov. Ako sme nasadili kyselinu huminovú, že ju užívala v malých dávkach každý deň, tak sa vlastne tak zastabilizovala, že toho roku má minimálnu absenciu v škole. A to je akože taký ten aj mamičkovský ideál, že môžem sa ja koncentrovať na svoju prácu, ona vie robiť svoju a dáva to takú harmóniu, lebo keď to ide dookola vlastne, keď tie deti sa dostanú, že jedné antibiotika, druhé antibiotika, ďalšie, už potom tá imunita je tak oslabená, že už sa to potom točí v jednom kole a keď je tých detí doma viac, tak je to veľmi zlé a aj tú psychickú pohodu domácu to narúša. Mám skúsenosti s trávením u viacerých klientov. Keď začali užívať kyselinu huminovú, tak sa to tam všetko pekne poupratovalo a tie zápalové procesy, ktoré tam v rámci toho tráviaceho traktu boli nejakou formou rozbehnuté, sa zastabilizovali a ukľudnili. Áno, u mamičiek, ale takisto u kohokoľvek, kto vlastne či má väčší fyzický výkon, lebo veľa športuje, tým pádom veľa vypotí, stráca tie minerály a tie základné zložky z tela, môže tam byť taká tá únava, oťapenie. Je veľmi rýchlo cítiť hneď ten účinok. Keď niekto nepije kávu a potrebuje taký ten ako keby životabudič, tak je to veľmi kvalitný spôsob, ako si pomôcť získať energiu. Veľmi, veľmi úžasné výsledky mám, kde bol nedostatok železa a anémia, že jednoducho podporuje vstrebávanie železa a ešte keď sa to podporí C vitamínom, neskutočné výsledky sú, že v podstate krvné testy pred a po krásne to vie vyladiť. Kvalitnejší spánok, lepšia nálada. To ako je dokázané, že vie navibrovať bunky. To znamená, že človek sa dostane úplne do inej energie, že je tam ten elektrický náboj, ktorým vie pracovať. A taktiež pri strese a akejkoľvek únave je to veľmi, veľmi veľký pomocník. Z mojich skúseností, keď by ste nechceli hľadať, aké sú možnosti, kľudne si to viete presondovať. 3 roky spolupracujem so spoločnosťou maďarskou, volá sa HLBS. Majú vlastnú fabriku v Maďarsku a priamo z Maďarska ťažia túto kyselinu huminovú. Ona je tých ložísk veľa po svete. Také tie známe sú Kanada, Rusko, Ukrajina, Nemecko má tiež, ale Nemecko z hodou okolností, keď vytvára produkty, tak ich dováža z maďarského ložiska. Bakoň sa volá tá oblasť, kde sa to ťaží. A táto spoločnosť si dáva záležať na kvalite tých zložiek, ktoré dáva do produktov. To znamená, že v nezávislom laboratóriu ešte testuje, že či to neobsahuje niečo, čo to obsahovať nemá. A teda, aby to bolo fakt v najvyššej kvalite. Je to prírodný produkt obohatený o cordyceps a pestrec meriansky, aby tam bola tá účinnosť ešte lepšia. Môžem sa poprosiť ešte raz to meno? Bakoň, ako tá oblasť? Nie, tej firmy. HLBS. HLBS. HBS. HLBS. HLBS, tak. Lepšie napísať na ten slide potom. Áno. Mohla som to tam dať. HC80 ako humin acid 80, že počet tých zložiek tam je v rámci názvu toho produktu. Teraz myslím, že je priestor na tie otázky. Keď sa pri tých názvoch, tak to, že je huminová, tak to súvisí s tým, že to je v podstate z humusu, alebo... Nie, je to Leonardic, sa volá vlastne to, čo vznikne tou humifikáciou a tam je nejakých 60-70% huminovej a fulvovej kyseliny, ktorá vlastne z toho sa to extrahuje. Je to niečo ako hnedé uhlie, keď sa na to pozriete. Pardon, mi to rovno zasvietilo do očí.
a vlastne ťaží sa to ako hnedé uhlie, len nehorí to, hej, ale obsahuje to tie zložky. Takže z toho sa to vyextrahuje a potom sa to používa či na humánne účely, alebo na to hnojenie, prípadne pre zvieratá. Kľudne, keď máte niekto otázky, veľmi rada zodpoviem. Takú základnú, to hnedé uhlie, viete, ako vzniká? Hnedé uhlie? Čo sa to vyrába, tak ja som si pôvodne myslel, že to je zemina, z čoho sa extrahuje kyselina huminová, a teraz hovoríte, že to je z uhlia. Nie je to z uhlia, je to ten leonardit, lebo je to niečo podobné tomu hnedému uhliu, hej? Lebo ono to v podstate hlboko pod zemou, ono je to 6 metrov pod zemou, skadiaľ sa to ťaží, toto aktuálne. A teda je to veľmi hlboko, je to miliónov rokov trvajúci proces tej humifikácie, že ono to nevznikne takto, že za rok sa to vyprodukuje. Že fakt dlhodobý proces, hej. No, lebo som si myslel, že to súvisí s vodnicou, že sa to extrahujú z vodnice proste, že tam... Nie. Ja som na to nebola od začiatku, aká je možnosť, kde sa teda dá kúpiť? Viete aj cez mňa. Že môžem vám potom vizitky potom kolegynka vám rozdá, keď by ste chceli, že kontakt na mňa, dostať sa k tomu. A teda, ako sa užíva? To potom individuálne riešime. Je tam maličký kontraindikácia, ale len v prípade, že má človek zvýšenú funkciu štítnej žľazy. Vtedy sa to neodporúča, lebo tento produkt obsahuje aj jód, tým pádom veľmi podporuje činnosť štítnej žľazy. A práve pri tých znížených funkciách alebo nejakých oslabeniach je to veľmi žiadúce a máme skúsenosť, že postupne sa eliminuje užívanie Euthyroxu, ktorý podporuje štítnu žľazu, že vie to rozbehnúť tú štítnu žľazu späť do funkcie. A veľmi rýchlo je cítiť tie účinky, hej, že po prvom užití, že únava odíde, hej, že to je takéto, že keď cez deň je človek zvyknutý, že po obede si ide lahnúť a keď to užije a cíti to, alebo potom človek, ktorý fakt veľa športuje, veľa vydáva tých minerálov z tela a doplňa to, ale tam nikdy nevieme, že ktorý chýba, ktorý nechýba, že kde je ten balans a čo treba doplniť. A chodiť na interné vyšetrenie, aby zmerali komplet celú škálu tých vitamínov, minerálov a všetkých tých prvkov, je náročné. A vlastne tu si telo vezme, čo potrebuje, ostatné sa krásne vylúči a naviaže tie toxíny a odíde z tela. Tiež sa používa na očistenie elektromagnetického smogu, hej, že keď to človek položí na plochu niekde, už potom sa to neužíva samozrejme, hej, ale vysypať to, tak to aj z priestoru vie tie ťažké kovy, toxíny naviazať na seba. A upravuje železo, ako mám tomu rozumieť, lebo ja som mala ako keby zvýšené množstvo železa, čo je nežiaduce. Áno. A neovplyvní to nejako? Toto branie tej kyseliny huminovej? Tam je tá regulácia, že keď toho má telo dosť, tak automaticky tam ten nadbytok je vylúčený. Tak aj pri fibrilácii predtým môže cordyceps, keď to obsahuje? Asi také tie komplikácie potrebujem vedieť, taký ten... Mám rada mať ten priestor, konzultovať jeden na jedného, aby sme vlastne vedeli rozobrať, že aký je váš zdravotný stav, že čo všetko to ovplyvňuje, kde sú tie problémy, aby komplexne sa to riešilo, lebo keď to je takto vytrhnuté z kontextu, tak potom akože ťažko sa na to reaguje. Že určite potom radšej. Ešte, aby som to pochopil správne, tak ten prípravok obsahuje kyselinu huminovú a vitamíny k tomu, alebo... Ten práve... A tie ďalšie zložky? Kyselina huminová sama o seba obsahuje tých 80 minerálov a stopových prvkov, mikroelementov, že ona to má obsiahnuté v sebe. Preto vlastne tá spoločnosť môže k tomu pridávať ďalšie, lebo kyselina huminová sa berie ako jedna zložka, hej? Že tam je to obmedzenie na tých 12
v rámci farmaceutického priemyslu, že nenájdete produkt, ktorý má viac tých zložiek, kvôli tomu, že tam je ten limit nastavený na... To som nevedel. To fakt akože, aké to má logické dôvody? Ako, nie som za tým. Možno niečo také, aby ste kúpili viac produktov. Že viete, celý farmaceutický priemysel je nejakou formou biznis na pozadí a nevravím, že nechcú pomôcť, ale či ten spôsob je ten najvhodnejší a najideálnejší, o tom by sme sa mohli rozprávať. Ako... Na druhú stranu v bylinkách funguje princíp, že čím viacej tých zložiek v tom čaji je, tak tým sa proste kombinuje a dosahuje nejaký cieľený výsledok. Ono to nie je jednoduché tie zmesy urobiť. Takže kto vie, jak k tomu došlo. A ten prípravok predávate vo forme prášku, alebo sú to nejaké... Môžeš, prosím, lebo som... Ďakujem krásne. Vyzerá to. Je to v takých kapsulkách, sú to vegánske kapsulky, že viete si to vysypať. Malým deťom sa to vysypáva rovno do jedla, hej, že keď nevedia zhotnúť kapsulku, tá kapsulka je malinká, dá sa to krásne zhotnúť, ale sú ľudia, ktorí to nedávajú, tak je to tak výhodnejšie. Dokonca máme skúsenosti, že keď to zviera tam podali, hej, že... Ako sa to volá? Toto sa volá HC80, ten produkt, a kyselina huminová je. A ten humak, ktorý sa predáva, to nie je podobné niečo? V podstate je, nepoznám kvalitu toho a nepoznám, kto za tým stojí. Tu poznám majiteľov osobne, že viem, že akým spôsobom riešia kvalitu. Kde sa dá kúpiť? Cezo mňa. Že cez distribútorov. Áno. Môžeš, prosím? Som prišiel neskôr. Aha, nie, kľudne dostanete. Že páči sa. Áno. Ja som z Košíc. Tu máte aj zádres, Prosím? Áno, vizitky vám rozdá. To si môžem zobrať? Tak môžete okoštovať, keď chcete. Môžete. Počúvajte, a to je jedna verzia toto? Toto je základ a máme aj produkty, ktoré sú kombinované. Dobre, a to nájdem tam v kontakte. Viete sa na mňa napojiť. 52 eur stojí pixela, je tam 150 kúskov. Tu ešte dokončím, že niekto vidíte všetci. Ďakujeme. Čiže sa to dá vysypať? Áno, dá sa to vysypať. Pre detičky je to lepšie vysypať, keď to nevedia zhotnúť. A predávate to aj tu teraz aktuálne? Objednáva sa to. Tak by ste chceli. Viete čo, už sme si zobrali jeden letáčik tam od vás a ste tam asi... Aha, že máte tak... Neboli ste tam? Áno. Pečí sa? Miška, môžem aj tieto dať, hej? Hej, že tam telefónne čísielko už nemáme tie nameranie, ale viem aj potom diagnostiku, aj že tam máte telefónne číslo na mňa. Dobre, a dá sa to aj tak, že sa to vysype? Áno, toto vravím. Nemusí byť v tom. Nemusí byť. Je to vegánska kapsulka, neškodí, celulózová, že neškodí to telu. Netreba sa toho bať, ale vysypať bez problémov. Aj detičkám to vysypávame zväčša, lebo oni to nevedia zhotnúť. Pardon. Áno, ja to užívam už v podstate 3 roky nepretržite, lebo to je, my to voláme v našej komunite, že to je to jedlo, hej, lebo to už v tom jedle nie je, tak je to taký ten základ. A bez toho vlastne tie ďalšie zložky nevedia v tele spraviť tú prácu. Už máte zrejme každý deň asi. Áno. Áno, a dokonca mám skúsenosť počas menštruácie, keď také oslabenie, úbytok toho železa, tak si dávam silnejšie dávky a je to veľmi cítiť v tej istote v nohách, v takej tej celkovej energii, že ma to udrží na tom bode 0 z toho mínusu. A rovno, že tu u vás sa dá niečo akože také... V pondelok budem robiť objednávku, kebyže chcete tak, že po jednom kúsku, hej. Keď by ste chceli viac, tak už potom vieme dohodnúť, že si to objednáte sami. Vy sídlite v Košiciach, je na tej vizitke, tam je tam adresa
sa, že prípadne tá diagnostika sa dá u vás? To sa vieme dohodnúť, ja robím individuálne diagnostiku, to znamená, že viem prísť domov, alebo sa vieme dohodnúť na nejakom peknom mieste, kde sa porozprávame a kde vlastne spravím tú diagnostiku, lebo tu som to robila počas festivalu vlastne, ešte aj teraz po obede. Takže vlastne aj toto sa vieme dohodnúť, nie je problém. Už, no, nech sa páči. Nezapočul som, že čo to bolo za diagnostiku? Zajto Balance mám prístroj diagnostický. Áno. Nie, už som tu nechala len priestor na otázky, že vlastne to gro, myslím, že som chcela, že by ste si odniesli. Akože tá hlavná informácia a to, že teraz nebol cieľom ten predaj, ale to, aby ste si vlastne uvedomili, že prvá a nevyhnutná vec v tej starostlivosti o telo, že keď idete nakupovať tie produkty, aby ste nevyhadzovali peniaze len tak niekam a aby to telo vedelo s tým pracovať, je, že bez tých minerálov, stopových prvkov a mikroelementov to nejde. Keď túto jednu informáciu si niekde uchováte, tak sa budem veľmi tešiť a keď ju budete šíriť ďalej ešte viac, lebo žiaľ, lekári nám túto informáciu nedajú. Vravím, že tí poľnohospodári, veterinári, oni majú o tom povedomie a oni posúvajú tú informáciu ďalej, ale nie každý má doma zvieratka a teda sa k nemu tá informácia dostane. Takže... Mne sa teda dostala už pred rokmi, že môj chuť na sladké by som mohol ovládnuť cez tie minerály, čiže tá potreba za tým. Ale dopracoval som sa len v nejakej slovenskej firme, ktorá predávala tie minerály ako nejakú za 350 korún českých, ja viem, tak že tam, už si nepamätám, koľko tých minerálov tam bolo, ale tabletky veľmi nemusím. Ono toto fakt sa dá zriediť s vodou a máme to aj v takej nápojovej podobe, to znamená, že je tam síce, tu je 4-krát viac v tej dennej dávke, ako v tých ostatných produktoch, ktoré máme, lebo už tým, že toto je ten základ toho portfólia, tak k tomu pridávajú tie ďalšie doplnkové zložky, aby to malo ten synergický účinok maximálny. A teda máme akože produkt, ktorý na imunitu krásne vie, ale zase to je kapsulka, ale máme nápoje, kde je tam kyselina huminová, C, zinoxelen, jód, cordyceps a zároveň L-lysín, L-karnanín a L-arganín. Tak, tie 3 aminokyselinky sú tam ešte ako keby prídavok a je to nápoj, že sú tam mrazom sušené maliny. To znamená, že by to malo nejakú chuť, aby to nebolo také... lebo tá kyselina huminová, keď si kľudne môžete ochutnať, že si to vysypať, je to také slané, hej? Že aj keď má niekto problém s pitným režimom, dodržiavaním, tak práve toto je to, čo to podporuje, lebo vlastne dostáva sa tá tekutina, alebo tá hydratácia ide až do bunky, vďaka tomuto, hej? Dá sa to aj z tejto bolky vysypať? Samozrejme, áno. Áno. Ďakujem vám všetkým krásne za pozornosť. Veľmi som si to s vami užila, veľmi ma tešilo. Teším sa, že vyzerá, že som vás troška zaujala a minimálne si to pozriete na internete alebo ešte si o tom budete akože skúmať a hľadať, ale máme tam toho chrobáka, tak vám držím palce, nech ste zdraví, nech sa vám darí a budem sa tešiť možno na budúce.